Čau, vítam ťa pri novom videjku. Chcel by som začať s touto výstuhou. Zo spodu auta som si to už pekne takto pripravil na tú výstuhu. Ale mám tu aj z tej druhej kasne vyrezanú tú výstuhu a vyzerá, že je v lepšom stave než tá moja, lenže tá kasňa je o niečo novší ročník a uchytenie tej sedačky tu má troška inak. Začiatok je rovnaký s tou mojou, ale tu, kde sa uchytáva sedačka, to je inakšie. Lebo ja tam mám vo vnútri potom toto a tu je to rovno tu, tá matica. Takže uvidím, čo použijem. Idem to vyčistiť, kde sú bodové zvary, tie odvrcem a uvidím, medzi ktorou sa rozhodnem, že v akom stave to bude. Takže celkovo oproti tej mojej to vyzerá rozhodne lepšie. Túto časť budem musieť tiež vyrezať a dať tam plech a túto časť tiež opraviť. Tá je na mojej síce pekná, no ale tu ak pokračuje tá moja strašná hrdza, túto, takže radšej túto dám. Túto časť som vyrezal stadiaľ, to teraz to idem vyrobiť, privariť tu a túto časť odrežem z tej druhej. Lebo na tejto to je pekné. Ja nie ani to celkom zdravé, takže nakoniec tento kus, no vlastne na tomto, tento kus vyrobím. Takže takto som ju pekne povyčistil. Všade hrdzu, kde bola nejaká, som obrúsil, tam idem ponatierať, odhrdzovať, nechám to odstáť, nech to kus pôsobí a budem musieť ešte túto zadnú stranu vyrobiť. Takto krásne som to tu uchytil pomocou skrutky, čo ide na to uchytenie sedačky a bude mi to pekne lícovať všade, za čo som fakt, že úplne spokojný. A tento zadok, toto tu idem vyrobiť. Takto ako to je na tej druhej strane by to malo byť, ale tu to je tiež vyhnité už. No a to idem vyrobiť tu. Takže takto pomocou pásky som si to naznačil, že ako to bude. Teraz si to idem s fixkou pozakreslovať, odlepím to a spravím taký plech. Čiže toto ostáva na tomto, pekne ako je. Toto sa vyrobí, túto časť odrežem, aj túto časť odrežem a celý tento kus, čo je, sa vyrobí. Toto vnútro idem ponatierať a takisto aj túto časť vnútro idem dať epoxidom, ponatierať a potom to už môžem privariť hore. Premeral som si to podľa starých fotiek, že ako toto má byť. Tu som si dal 1, 2. Takto čiary a tam to má byť. Už to tam mám
nabodované, teraz to idem drotenkou obrúsiť, troška tie bodové zvary zahladiť a ponatieram to epoxidom. Čiže toto máme hotovo, pekne ponatierané, viac menej skoro celá tá strana je už spravená, čiže pomaly pôjdem na túto. Túto výstuhu, čo mám z tej druhej kasne, idem navariť teraz sem. Najskôr idem zasilikonovať tie spoje, kde sa potom nedostanem, čiže tieto zvary, tento spoj a na vnútorné spoje budem používať Novol Gravit 630. Idem sa nejako skúsiť vyhrať s týmito trúbkami, ktoré patria sem, do nich potom idú vlastne lanká ručnej brzdy. Táto časť, kde sú všade diery, to idem vyrezať, lebo tie diery tu boli vyrezané kvôli hydre, ktorá tu bola predtým, alebo netuším, proste nemajú tu čo robiť tieto diery. Taktiež tieto tu asi len zavarím, lebo to z druhej kasne zbytočne vyrezávať. Ešte zo spodku som odvrtal toto uchytenie, cez čo ide vlastne tá tyčka na prevodovku. To som odvrtal, to je táto a táto diera, aby som to mohol tiež poočisťovať. Takže túto výstuhu, čo som dával tu, idem teraz na tejto druhej strane odvrtať a pozrieť, v akom stave je na tej strane. To isté, čo na druhej strane, táto výstuha úplne rovnaká. Tu som to ponatieral zdrdzovačom, čo sa dalo. Ostatné budem musieť vyrobiť. Teraz idem vyrezať túto časť a vyrobiť ju tam. Tak toto budem až neskôr formovať. Teraz som sa rozhodol, že vyrežem z tejto druhej karosérie tú výstuhu. Takto. Budem to musieť ešte poodvrtávať, lebo ja som to vyrezal takto celé. Ale teraz, čo idem spraviť, je to, že idem ponatierať tieto časti, ktoré sa vyvárali, aby to pekne bolo zakonzervované. Takto vyzerá pravidelné voskovanie výstuh a všetkého možného v aute a takto to vyzerá, keď ľudia sa na to vykašľú. Tak som zvaril nejaké tie časti na nej, ktoré som predtým odrezal nechtiac, keď som vyrezával nejaké časti z auta, ale už to tam je navarené. Celé sa to musí očistiť, natrieť odhrdzovačom, kde treba potom natrieť takisto epoxidom ako tú predošlú výstuhu a to isté spraviť aj na aute. Takže začnem najskôr s touto zadnou časťou, že si ju pekne vyformujem, vyrežem. A potom budem pokračovať s týmito časťami. Tu hore sú dobre tie uchyty, no a tuto spodok je dosť pochytaný, takže tie budem musieť poopravovať. Idem odvrtať tieto uchytenia a vyrobím túto celú stranu, lebo to sa nebude dať ďalej pohnúť a potom dám túto stranu a potom budem opravovať tieto. Túto výstuhu idem odrezať, takisto ako na tejto strane, aby som to potom vedel poopravovať pod tým celé a vyreže sa táto časť preč, lebo je pohnitá dosť. Čiže aby som toto vedel vyrobiť, aj tú časť, tak teraz odstraňujem tento bok, pretože ten zdvíjací bod, čo tu niekto navaril, mi zavadzia a potrebujem aj to vnútro tam vyvariť, no a proste toto musím dať preč.
tak vyrobiť toto bude celkom makačka, ale posnažím sa, aby to bolo čo najlepšie. Akože ja sám nerozumiem, kde sa vo mne niečo takéto našlo, ale celkom to bude dobre. No a tieto držiaky mám nové. Ono to je úplne, že to isté. A ich teraz dám jeden tu, vyberám podľa toho a túto časť vyrobím. No a posledná vec je tento držiak vyrobiť. Tento držiak rozdeľovača, kde sa dávajú trubky, som si vyrobil. Vyzerá to nejako takto, zozadu je matica. No a vlastne je to rovnaký princíp, len je to vyrobené z troška hrubšieho plechu, takže to aj vydrží. Extrémne som spokojný so svojou prácou. Je to naozaj že pekne spravená robota. Táto strana je, teraz idem túto vnútornú dať na to a potom môžem začať vlastne túto stranu. No a už toto keď bude hotové, tak potom toto sa tam môže privariť. Toto video a pokračovanie bude na budúce. Myslím si, že sa spravilo celkom dosť toho. Celé to zabralo veľa času, ale chcem, aby to video vyšlo čo najskôr. A musím povedať, že naozaj mi táto renovácia veľa toho dá, lebo formujem tu plechy, ktoré som v živote som takú robotu nerobil, formovať plechy a akože musím povedať, že fakt ma to baví a teší ma, keď spravím nejaký plech, ktorý je vyrobený mnou a sedí to tam úplne presne a no proste som šťastný z toho a baví ma to a už vidno nejaký ten progres pomaly, hej, tuto je podlaha, táto strana, tuto bude podlaha. A som úprimne rád, že vás baví sledovať tento projekt a verím, že to bude naozaj jedného dňa veľmi krásna 36. Tak sa vidíme pri ďalšom dieli. Hoď odber a sleduj priebeh tejto renovácie. Čau!